som spievala asi od mala, lebo my sme boli muzikantská rodina, otec bol hudobník, mali sme doma všetky možné nástroje. A bratia moji tiež sa snažili do tej hudby, takže ja som vyrastala v hudbe. Chcela, nechcela, musela som s nimi spievať a tak, ale potom ma to strašne začalo baviť. Takže som dokončila základnú školu, začínala som spievať v kapele. Zobral ma na skúšku, zistil, že celkom dobre nám to ide, lebo sme doma s bratom trénovali. Postupne, on už mal vtedy kapelu, tak postupne ma brával a doma sme natrénovali a už sme išli, neviem či 16-17, už som spievala s kapelou. Marcela Lajferová bola môj vzor a raz som dokonca sa ma pýtali, že ako sa voláš? A ja, že Marcela. Som s tou kapelou bratovou začali sme hrávať rôzne zábavy, plesy, skrátka, neviem, či je taká dedina v okolí Piešťan, kde by som nespievala. To sme všetko prešli a niekedy aj 2, aj 3, aj 5 krát. Utkvelo mi to, že som išla do Zlatej kamery. Neviem, ktorý rok to bol, 73, 2, neviem. Tak som bola v Bratislave v Zlatej kamere na súťaži speváckej. Už si nepamätám, či prvé alebo druhé miesto, ale bola som tam akože úspešná. Teraz to už je také, že neviem, no. Bola, kedy to bolo také noblesné a teraz sa mi to zdá, že je to už len také hop sem, hop tam. A keď som chcela spievať, musela som preberať piesne speváčok, ktoré leteli, ktoré ľudia poznali. Niekedy som si tam dala aj také svoje, čo mne dušu potešili, ale väčšina bola tých skladieb takých, že známych. Museli byť tie skladby známe, čo ľudia poznajú. Vlastne kvôli tomu chodili ľudia na tú zábavu, že počuli známe piesne. Tí naši speváci nemajú bohvie čo, takže zaujali ma aj také staršie hity, napríklad od Shania Twain. A ešte s kolegom si chceme naspievať jeden taký starší hit. Echy, brechy, hát. Už keďže som prišla do svojho veku, tak som sa rozhodla, že zanechám nejakú pamiatku pre moju rodinu, pre moje deti, pre moje vnúčatá. Tak som si pravila také CDčko a tak som sa rozhodla, že spravím také CDčko na pamiatku možno, alebo ešte jedno, až sa mi podarí, neviem. Takže tak. Ako sa cítiš po tomto výsluchu? Dobre. Konečne niekto sa ma spýtal na moje spievanie.